Čaute. Opäť vás zdravím a vítam na kanáli Miesto činu. Moje meno je Drente a dneska sa nachádzame pri obci Budiš v lesoch alebo v časti, ktorá sa volá Bindhaj. No a nachádzame sa asi 50 metrov od miesta, kde v 97. roku vo februári 11. februára 97 našli, myslím, že lesníci Citroën AX s prievickou ešpezetkou, v kufri ktorého našli zastreleného Pavla Lenharta. Pár dní predtým Lenharta zastrelil Černák a spol v kancelárii Security 3 na Kostiviarskej ceste 43 v Banskej Bystrici. No a hneď potom ho vlastne zaviezli z Banskej Bystrice okolo Harmanca a tou cestou až k obci Budiš. Za obcov Budiš v tom smere asi pol kilometra za obcov smerom na Prievidzu je odbočka doľava na takúto lesnú cestu a asi kilometr touto lesnou cestou dorazíte na takúto čistinku, naľavo od ktorej je svah a vlastne zodpovedá to presne tomu policajnému náčrtu. Tam je aj značka, vlastne už zákaz, ďalej sa nedá ísť, presne ako to je aj v náčrte v knihe Jana Petroviča, teda policajný náčrt. Takže na tomto mieste, presne niekde v týchto miestach v strede obrazovky bolo odparkované auto, ten Citroën Pavla Lenharta. No a tu ho teda našli. Len také kratšie doplnkové video, keď už som tu. Takže odo mňa je to z tohto miesta už všetko. Všetky informácie dôležité som povedal v tom dlhom videu o Pavlovi Lenhartovi, takže tu je len taký doplnok. Moje meno je Drente, toto bol kanál Miesto činu a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Majte sa fajn a čaute.